Cius! Tari, wichodniarski. Buenos neg... Si, pana. Zniszczyliśmy sa wolno, poście. Muszę chyba jeden z wichodu. Idziemy na zdrowie. Tak, na zdrowie. Na zdrowie. Dziękuję. Tarinko. Na zdrowie. Tarinko, na zdrowie. Tarinko, matka. Jeden z nie wiem, Tari, ale Loki. Loki? Loki. Čo mám vlastne otvárať? No povedz, všetko otvárame, dačo sa vypíšiš. Čo vám? Len dačo? Ten čo ty? Čekaj. Je Talianom. Ktoré perše? Perše? Počkej, perše to je po polsky. Prvé. Ktoré prvé? Perše je po polsky. Nie. Ty nezná. Ty nezná. Dám tam iba takú klasiku, že pizza. A zapol si sebe nahrávanie obrazov? Zapol som všetko. Ešte som nezapol. Tak čekaj, ty nemusíš povedať. Poď sa zas tam píše nejaký Lord Ituriel. Myslíš, že pozdravujem do videa, Lorda Ituriela. Je nás počul tak akože, tak. Tá akustika bude docela blbá. Tak. Ano. Pána. No dobre, idem do šoty. Počkaj, ale aby ste to aj videli. No. Ty si čo šmeješ tu vzadu? Ty dilino. No pomeňme. A čo modré perše? Co chceme? Klikni. Určite nehovor, že to zás bude ukazovať tieto... Jasné, že to ukazuje. A to teraz nebude jedno na kokot. Tešíš sa? Čo koko ti padne? 7. To neplatí sa. To, čo mne padne, ľudia neuvidia. Za každé rérko sa napijeme dneska, ministri. Uh-huh. Ideme do ministri dneska. Ideme na Deboru. Kukace, nejak to techno z vás? Teda slúchace? Kukace? Slúchace techno? Šebe, čo? No čo? Vypíc AIDS. Nevyprávaš? Toto chceš? Máme tu ešte jednoho z iného klanu, ale ten nemôže byť na klane. Zakázali mu. Rúbie sa tam konkurenčný klan, my nepodporujeme tej konkurencii. Nemáme to široko vohlý objektív. Je tu jedna ovca z Bela. Počúvaj však, ale tu na čo vlastne riešime do druhého. Ani sa nekúkam na tebe. Sebe. Povedz sa na tebe. Si pána epika. Opravím ti? Húska. Opravím ti? Opravím. Počkaj, ešte už vypíli cenu v celom zrázku. Rare nič, jak sa hovorí, hovorí Paťo, rare taxa. A to môže byť alkohol na videu. Ale však to je iba pocian. To je voda. Nie, to je iba. To je Aj neviem, tri, pri... Čo to je? Tri. Tri. A ja tri. Ja som pri zemi. Ale ja neviem tvoje, už teda máme dva. Poď, bum. Epika. Si pána, pojď Lego. Ty potrebuješ tam Higo, ne? Lego. Lego. Potrebujem tam Higo. Však ja tu som pripravený. Povej, ide tady. To je Lady Kundabel. No nič, teraz to bude Tarhy aspoň. Tarhy, poď. No, skôr aj ja. Proste Gerhard. Teraz ide ten. Teraz ide ten ja a ty mimo videa. A bodi? Bodi sú? Počkaj, bodi mám. Mám na druhú odmenu. Mortal Souls. Jedna. To jak chceš spraviť za tie body zvyšné? To ten bol spravil 10 bodov. No dajme, zapíname na hrávaní. Zapol sa. Spravím viac. Ideš ešte otvárať niečo? Ale tam nič nevidím, že sú tie okuliare, toto čo? Nie. Aha, už vidím. Dobre, cipána. Ale on má, standa má, ona je. Má to sklo? Secret sklo, no. Cipána. Cipána už je tu. Napíš cipána. Nemžel na čo drobne. Čo sa napísal? Napísal som cipána. No jasne. Ale spolu dúfam. Ale jdeme na to. Takže, co chceme? Harimku? Dobre, tak to je Harimka. Môžeš tebe kľudne opreť. Tak sa to nevadí, to nevadí. Red, tak sa nám nevadí. Jeden za dolar. Aj si behal Fireknikta? Fireknikta? Za gemi kúp. Fireknikta. Slúkaj, id kúknu, či nás dobre vidno. Čo tam riešime? Je. A nekopni do toho, skús. Po tým veľkom, jo, ale buky máš fajné. Sací. Hele. Legendu máte. Nemá. Nie, epiky. Nie, veľa epiky. No jasné. To je legenda. Čo to? Raz, vieme na to, proste zás to španielské štestičko. Druhý. Klasický si, pána, ty jedno máš, toto čo? Áno, ale Standa už nehrá takéto slabé. Vieš, čakaj, máš už a čo neklikáš? A klikaj, nemám čas. Klikaj bol na rado. Teďka ešte 9, ktorý si dáme jedná. Kúp, kde ty ide? Za celom kúpi. Nemáš Jemmy? Legenda? Počúvaj, neprepne, tak dáš mu to rizak. Co je? Sa ti vyklúmo? Počúvaj, akože keď mi predáš toho dusa, tak možno, že by si aj kúpil. No. Vidno nás? Nie. Aha, už ich preutorel. Vidíš, že sa majú? Preutorel už dávno. Počúvaj, potom keď pôjdete, tak ja poviem ovcovi, nech zoberie tiež ona. Poď sa pozrieť. Však on dojde v Valach. Cez video ideš chodiť, tak to? A ty ho si pak chcel riť ukázať na kameru. Keľo baterky tam kúkni?
A nie zakupni do toho. Maličko je, to neukazuje, keď točí. Proste nemôže. Alebo jak... 15 či 16 predtým, jak som točil. 4, tak hudba, keď 3 pri zemi. Nech si s tým baterku. Nie, tak neukazuje, že to tam nie je, tá na čo kúkaš. A kde tam je baterka? Neukazuje. Neukazuje, čo ty... Tak načo si ma sem poslal? Však len tak. Vod nazad. Ty si normálne šalený. Šalený, východne ročo. Pána. Som naspäť. Čaute, všetci. To už ste zdali? Ja som spotený normálne. Čak poši mikine. No, teraz ideme na prestredanie. Nie, toto nie je mikino. Je tými to deci na deci. Ja som na to neviem. Royal Waters. Je? Royal Water. Royal. Cez toto je, že nie. Nastupuje Atilka. Atilka 10. Jeba. Daj si na legendu. A jdeme. Jakú chcem legendu? Toho nového. To také by vidí chlapie. Čo tam je? To také by vidí moja mama. Starcin. Starcin. Mamina, pozdravím. Aha, ten, čo iné, teda jemu padol. Prečo sme jem? Čo také krátke sú to? Tam jedú. To je co? Čaká, ty máš koľko? Počkaj, mi padajú okuliare na čelo. No, 35, ty máš najmenej. Čaká, ale ja ten 1, 4, to ten, 6, to ten. Ideš, že sakret je otvára. Jeden, to ten. Jeden žitko mám. Jeden sakret, jen tak. Si tam dáme. Však treba ti Češ, nie? Jeden Češ. Češ polský chlopáci. Vy legendy nedá to dvárať? Zapier do lene šardy. A primal? Nejakej mytik si ešte držem? Počkej, ešte si vytik. Počúvaj. Poď. Si si mytik. Čiže páni epik, prosím, nie tam padlo hrdo. Koľko máš tých mytikov? Ty, dobre. Prišli sme. Dobre. Zapínam to. Zase asi ste opening na video. A počkaj, klapka, najznamne, kedy to ja budem, dáš, keď budeš strihať. No, počítajte Johnnymu panáky, tyto byty, relati na len. To myslíš, že on prísiť? Daj tu dačo mocnejšie. Myslíš, že on to bude strihať? Daj tu dačo mocnejšie, bude nevím. Bože, to musím strihať. Bacha, vylejti. Jebe. Čo ti jebe? Počkaj, ja som to ešte nevypil. Ja už hej. Ja to zapíješ. Ja už hej. Aha, 1500 hneď. Nepadne ti Lego. Nepadne Lego. Čo tam je? Lego. To sme neňal, ty si to ojebávať. Ojebávať. 650 aj 150 eur robil. Ty pána. Čekaj teraz. Palený. Pome! Čo? Opardín. Ty pána, opardín. Opardín. No dobre, počekaj. Primal. A dáš ešte kde sa vojú? Nie, no. Počkej, že daj to tak, že by to aj urobiť. A ja som pohodil. Pohodil, ty to z okuliarov pozeral. Ja na či keď počujem. Tak ale to už ani ja neviem. Teraz toto. Cípa na kukaj. Nemu padne bola, čo mňa jebne z toho. Epik. A už ja sme, že ti len epiky padajú. Tyba ani rerko nepadne. Nie, rerka, ty jebne. 100% šancu najde. No tam ani pije za rerka, takže nemusí piť. Kukaj, tým kalapom došlo. Vypí to, nech ti opravím. Idem. Nebo, ale mám pocit, no. Tej vody tak rýchlo ubúda. Ty klikni na toto. Ja? Ty klikni toto na toto. Toto musí Stando, no. Stando má 150 šancu. Pánie bože, kúkaj teda na toto kliku. Ty... Google. Čo by si to nedal, ty? Finito? Nieka, jaké finito? Stále nemáš Ugo? Môžeš to pýmať? Ja už nikdy nebudem mať. To by som mňa potom nechať prodať, když ho dostaneš. Nie je to. To by som ho sežral. Teplota, šťanka. Tady chtěl 23 stupňů. Daj dole mikinu a bude dobre. No ale si toto nikto. Dobre. Som rád, že si mi tam zaznajebol. Dobre. Kde ešte z vody, hej? Liter vody na liter vody. A som myslel, že padne pod ten stôl. Počkej, 10 vodu? 10 vodu. Potreboval to zahmaný. Kapieš? Dobre, si tak zajebol liter vody. Môj mi menej trochu. Dobre, je nabité. Stačí. Proste stačí. Ale ja som tam predtým viac. Však, ale ty vieš, čo mi tu nalíva. Dáva pol na pol. Ale prvý si mal ženský. Ale počkej, razel? To bude... A nie, ja som to videl. Prvý som plus 10 a tak pro Hugonga. Ty, prvý som videl. Dobre. Čo ešte mám robiť? Čo ešte spí, tak ma jebne. No. Ale mám rýchlejšieho Hugonga, ak ja ty kukos polku žembrom. A to ja mám arbitrku. To je už taký mým. Čiže ok, jak je pekný. Mám toto fragmentovky otvoriť, či toto si tam sakra vyzerie? 6,5, 3 a 320. Mám radšej fragmentovky 480, a... 442 kureci. To je nepotrebné. Brodmál nemáš? A niekedy tam proste no, nemám, ale toto mám tak kukáš. Ale toto máš? No, všetko to daj. No, počkej, to už čo ty vie? No, hej, vlastne to už môžem, jasne. Jo, má 7100 a 273. Dobre. Ideme na... Ja počkaj, však, ale toto už je off video, toto uvidia iba chalani. Toto ja nenahrávam. Čo tu nahrávaš? Lebo ja nebudem nahrávať, keď mi niečo nepadne.
Takže ideme cipana. Hele, ok, presne. To je, počúvaj. Nádhera. Ja musím bolo čo spraviť, aby som to mal. Ja nebol nikde žiadny onej. No nič, otvárame vody len tak teraz, či? Mimo video, kde ešte padne. Voda nám vody. Nie, nie, to padne, ty, predtým ako povedú ministri. No, to padne, sa skúľa do hľadu. Budete starý múve, čo by dvaja vlosti. Cipana. Ti hovorím, my sa mi teraz tak hrá. Ja si to tady režil, až sakre. Čiže jeden. Ja otváram všetko, už to dobre, koniec. Opening. Opening. No dobre. To je dva epiky, ne? Asi 500 čo na rozlúžku. Vypil si? Ešte ne, neviem, neviem chvíľku. Ja na záver. Kým ja som tie... Ja to nezapijem, chápeš? To nejde tak rýchle. Ty si smrd. No jasné, 340. Nič. Poďme sa sráť, čo všetci. Ty neskúšaj. No, poďme. 1300! 3 epiky. Čo? Nie. 4 epiky. Dobre, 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 Shamrock. No dobre. A však no, teraz môžeš na video otvárať. Teraz môžeš na video otvárať. Hej, toto bolo, že dobre. 820 to mohol byť, že Lego. Jasné, dobre. Tak veľa toho. A koľko to bolo od Merci? Aj to ten červený jeden aj. To ten. Chlapci, ja som zase otvoril... Koľko som hovoril vojzel? 8 či 9? 4 zem šardy. Mohol byť tu doprosiť, že totálna ultra bomba. 250, jasné. Pozeraj, tárni. Tárni proste už štvrtý. Aha, to som nemohol. To by akože nemohol padnúť, dobre? Aký tárni štvrtý? A ešte 30. Ja tárni nemám. Nechýba. Erwin, či jak sa volá? Podrobujem, ako čo. Jak sa už volá? Elfrin. Čo mu otvieraš, keď je na... Ty čo brblí? Tak... Čo by to má na sakredy? Počkaj, keby na to klikne teraz, ona padne Lego, tak to nerozjebím. Tady máš. No už môžeš to vypnúť, ja to dodám. Lego? Môžeme. Daj čo povedať im na záver. Áno, ľudia. Ja počkaj, to nejde. To mám už. Na záver si vypí. Užívajte. Poďte na Deboru s náma. Deborka, do ministri. Komentáry 10. Prosím, na ministri, pozdravili ste. Dobre, áno. Napíšte všetci do komentáru, že či Tarhy má ísť, alebo nemá ísť na akciu. Áno. Pretože tuto tento hovorí, že je chorúčky, vidíte to na videu, jak je strašne chorý, že hej. On je síce chorý, ale my ho máme radi i tak, takže... My ho bereme ako mentálne retardované. Tak, tak, tak. Ne preto, že sú do toho dotace, ale preto, že ho máme radi. A máme nižšie dane. Poctivo platím dane a dana je spokojná. Pozri, ja začne zobu zoomovať. Jasne, že áno. Počkaj. A teraz nemáš lítko. Počkaj, a Tarhy ale... Koľko biceps bol, teraz znova. No, no, vidíš, tak to by sme mali dať, no, to je pravda. Abo tak neholí. Neholí. Čo ja vidím, čo tam nežaže. No počkaj, ale Adios má veľkú výhodu, lebo je moc blízko. Takže Tarhy... Ja to zvládnem. Biceps je? No, Tarhy. Počkaj, to musíme zazumovať, lebo není to vidno takto. Ja nechom ukážu, aby bolo vedieť, kde sa máte koukať. Ti hovorím, kreške mi napne lítko aj cez riflo, to je vidieť. On je na tetečka, tak sa dostane do záveru. Dobre, finito, ND. Počúva, ani nič nie.